Ježiši. Ahoj. A čau, čau. Prepáč. Mám veľký deň, neviem, kde mi hlava stojí. Aha. A chcela si si pokecať? Áno, áno, vlastne, hej, chcela. Hej, poď, poď. Počúvam, no hovor. A prečo si meriaš tlak? Srdce mi bije ako zvon, chápeš? Je ti dobre? Jasné, je mi super. Aha. No, tak? Naozaj, ja som sa nikdy necítil lepšie. Odkedy som stretol Alicu, chápeš? Všetko sa zmenilo. Normálne, že ja neviem, či to môžem povedať nahlas, ale... Bea, ja som sa asi zamiloval. Nehovor. Áno, áno, to je niečo úžasné. Ona je krásna, ona je úžasná, je pohotová, je vtipná, volia. Hej, vravel si to, vravel. Naozaj som ti všetko vravel? Počuj, to je zvláštna náhoda, nie? Že ja som išiel na zastávku a tam som ju stretol. Lásku môjho života, ženu, ktorú som čakal celý život, chápeš, na tej zastávke. To je perfektné. No, tak ak si sa chcela spýtať, že ako som na tom kvôli tebe a Révajovi, tak ja som úplne v pohode. Tak? No, jasné. Tak ja ti inak ďakujem, lebo ty si mal pravdu. My dve asi k sebe nehodíme. Čo? Jasné. Super, díky. Čau, baby. Tak sme si pokecali. Dobre, čau. Nie, za čo? Teda.